Prečo ste sa rozhodli podnikať? Sú to dva momenty, podľa mňa, ktoré človeka vedú k tomu rozhodnutiu podnikať. A jeden je ten, že je to maximálna forma sebarealizácie, čiže môžete v podstate všetky svoje sny, túžby zrealizovať ako chcete. A ten druhý moment je ten, že môžete vidieť, ako vaša myšlienka, to, čo si vymyslíte o nejakej službe alebo produkte, sa uvedie na trh, ako vlastne sa stvorí. A mňa najviac na tom baví to sledovať to, ako na to reaguje ten klient, akú hodnotu mu to prináša a kam ho to posúva. A to primárne, prečo sme išli do oblasti vzdelávania, bol vlastne špičkový spôsob, inovatívny, ako naučiť ľudí anglický jazyk, takže produkt alebo respektíve služba, ktorú sme zo zahraničia doniesli sem. S akými problémami ste sa stretli pri podnikaní a zároveň čo by uľahčilo vaše podnikanie? Tak za tých 12 rokov asi so všetkými, aspoň dúfam, problémami, s ktorými sa podnikateľ vie stretnúť. A najväčšie sú asi dva, jednak zvládnuť ten dynamický rast na začiatku, čiže my keď sme začínali, sme boli o 4 ľuďoch a zrazu za 3 roky to boli 3 mestá, 3 pobočky, 70 ľudí až po dnešných 180. A vôbec zvládnuť ten rast a to nastavenie, či už procesné alebo ľudské. A čo je asi šťastím Empire, je to, že sme vedeli nájsť tých správnych ľudí a to si myslím, že je taká najväčšia výzva tých podnikateľov, hej, že správne identifikovať to DNA a vedieť ho v podstate doniesť do firmy. Celkovo podnikateľom asi uľahčí podnikanie najmä to, keď budú na sebe pracovať, keď sa budú vzdelávať, rozvíjať. Myslím si, že taká vec, ktorá je taký KO faktor podnikateľa, je to, aby sa naučil reenergizovať. Je to v podstate zručnosť, ktorá sa dá naučiť. A myslím si, že tým pádom tie všetky vonkajšie okolnosti nie sú až také podstatné. Majú vplyv, ale najväčšia časť je asi o tom, ako sa ten podnikateľ dokáže sám so sebou pohnúť, vyrovnať, zlepšiť. A myslím si tiež, že čo chýba je praktické know-how, to znamená naozaj stretávať sa s ľuďmi, ktorí tou cestou prešli a vedia vám veľmi rýchlo povedať na základe skúseností, ako ďalej. A to si myslím, že je taká druhá podstatná vec. Aké sú vaše podnikateľské ambície, vízie? So značkou Empire je to splniť si to, čo sme si predsavzali, splniť si víziu byť lídrom v edutainment vzdelávaní. Pre mňa ako podnikateľa byť nápomocný a budovať dobré značky a koncepty. A vlastne aj z toho dôvodu tie moje ďalšie kroky budú smerovať do praktického poradenstva.